No nazdar, nazdar. Pozdravím vás z chladnej, zamrznutej Dubravky. Je vonku okolo 3,5 stupňa a ani toto nás neodradí od toho, aby sme urobili testovacie video. Dneska tu mám tieto Skechers. Ja už som takú červenú verziu testoval, tentokrát tu mám najnovšiu Black on Black s takou krásnou podrážkou, však za chvíľku uvidíš. Veľkým bonusom práve v tomto videu je, že produkt, ktorý mám tejto krabici, nebudem testovať len ja sám. Bude ho som ju testovať nikto iný ako... Skúsi tipnúť komentár, kto to je. Dám ti 2 sekundy. Jo, je to Smilo. Takže, jednu krabicu mám ja, jednu má Smilo, teraz čakám na ňo, kedy príde. Už akurát aj ide. Inak nezabudnite si ono, najlevne tým spôr skúpiť aj doplnky, hej, na tú zimu, pretože budeš to potrebovať a z ľavej kot kopackého funguje. Takmer na všetko, hej. Zase som točil vo Full HD. Ja som si aj kopačky nezobral. To je moja krabica, idem zobrať Smilovú. Aby ste vedeli, priamo Skechers. Ja si tam čiapku, som na seba myslel, že bude zima. Ja, je 3,5 stupňa mi ukazovalo. Jakže 3,5, debil, môže byť tak 10 možno. Čo? Alebo 7. Tak potom som mal auto zamrznutú. Tak sa oteplilo. 5 stupňa. Neukázalo 1 stupeň o 11. večer. Dobre, ale keď pozrieš pocitovo bude... To je dôležité, pocitovo. Pocitovo sú 2 stupne, takže už nám musíte veriť. No poď sem. Je to taká zima na 2 stupne. Prvýkrát v živote dostáva niečo od Skechers. Počkaj, ja si to tiež chcem otvoriť. Ja ty si to tiež chceš otvoriť, tak spravíme to tak, že pozrieš sa na moje. Pozrieš sa na moje, lebo on chce si urobiť ešte svoj YouTube. To bude na Horis Plus kanál. Tak otvorí moje, hej. Cenovkou, ešte typni si cenovka, koľko môže stať takáto? 275. Nie. 279. Nie. 235. OK, 225 je plná cena. Skoro. Ale teraz cez Black Friday budú aj lacnejšie určite. Tak poď. Black on Black edícia práve teraz. Ale to je Black on Grey. Black on Grey. Je tu Hyperburst Pro. To je podrážka. PSC. To čo je to? Nejaké CZC. Materiály. Wow, čo je toto? Wow. A máš aj vrecúško? Vrecúško, počkaj, to hneď aj ukážem. Veľa z vás sa pýta, či sú to vrecúška. Tak, také to je jednoduché. To také... basic design, ale tá podrážka je... Tá podrážka je celkom halúzna. Tá podrážka je veľmi pekná. Tá je dosť halúzna. Tá je dosť strandovná. No chromové prvky. Kúsok mení farby, ale takže... Ale fakt, že mení farby. No kúsok mení farby. No podľa toho, z akého uhla sa na to pozeráte. Ale tak ako vyzerá, teraz nebude vyzerať po pár použitiach, takže keď si ich kúpiš, tak... A to sú reproduktory normálne, to sú reproduktory. Budú hovoriť, že kam máš strieľať. No čo hovoríš na ne? Poďme teraz tak dizajnovo. Aha. Pýtaš práve správneho človeka. Čakaj, je to tvoja farba, nie? No tá podrážka to dosť zachráňa, by som povedal. Podrážka je pekná, ale iba chvíľu. Dobre, daj od 1 do 10. Čo sa týka dizajnu, ako sa ti ľúbia? SKX01. Ako už som videl aj krajšie kopačky, neviem klamať. Ja som vidíš, ak tá tatko, ešte takto kúka na ne. Neviem ani sám, som úplne zmetený z toho. A tá podrážka je fakt pekná. Vyzerá, keby tam bola tak, že prilepená, že ju vieš odlepiť sám. A takže. Od 1 do 10, poďme. Dobre, do 10, ja by som im dal takých... Čakaj, ale ty si nemal dať nazad. Však, čo robíš, ty debil? Je to basic, to sú jak umbro kopačky, by to tak príde, také umbro. Štýlovo tak na umbra, no. Umbro, také umbro a dal by som im takých 6,2. Toto je akože najväčší kritik. Ako čierna do tohto obdobia je úplne že geniálna, pretože ich nezadr... A ľahko očistíš, je to syntetika. Hlavne na omelku. Ale neviem, tá podrážka, ako sa zašpiní na omelej tráve. O. Uvidíme na konci videa, ako bude vyzerať podrážka. Takže ešte len v krátkosti, takto vám ho ukážem. Tak to vyzerá z vnútornej strany, z hora. A tu je tá podrážka, ktorá podľa Smila mení farbu, ale ona fakt mení farbu. Hej, tak mierne, ale mení. Je to FGčková, čiže primárne na prírodný terén. To, že sme na umelke, to znamená, že v rámci vedy a výskumu skúšame tie ťažšie podmienky. Takto PETA, SKX a je to ponožková verzia. A oni vôbec niečo uvidia, lebo ty točíš iba na Full HD, že ti to v dobrom rozlišení vôbec, akože, hej. Sa musíme obiecť do nejakej inej farby, pretože... Ja som celý čiernom, akože, tak všade ja budem hľadiť. Čierna. Ja mám pripravené na video aj celé čierne. Čierne. Ešte k tomu materiálu. Ten materiál je syntetický a na tom povrchu je taký, že grip po celom obvode tých kopačiek. No po celom obvode není, lebo napätie chýba. OK, napätie tento kúsok chýba, ale začína odtiaľto. Treba si všímať každý detail. Vyzerajú dobre, poďme ich obuť. Poďme ich vyskúšať. Už aj Smilo si točí na svoj kanál. Pozdrav. Toto je taký, že behind the scene. Obaja ideme teda točiť na každý svoj kanál, každý svoj testing, takže uvidíme, ako to dopadne, ako to na konci celé zhodnotíme.
Čo som chcel? Samozrejme, nezabudnite hodiť odber, nezabudnite hodiť like, pretože každý like je motivácia robiť tie videá lepšie a lepšie. Ja sa teraz pomaly presuniem na miesto, kde si ich prvýkrát obujem, teda prvýkrát obujem tieto ponožkové. Zabudol som ešte povedať k tomu materiál. Ten materiál je urobený štýlom ako napríklad u Puma Future. Čiže tie kopačky by sa mali čo najviac prispôsobiť práve tvaru tvojho chodidla. A zároveň zabudol som povedať ešte jednu dôležitú vec. Toto je taký konkurent práve, ako som spomínal, Puma Future, po prípade Nike Tempo, po prípade Adidas Copa. Tvári sa to tak. Ideme skôr do toho pohodlia, funkčnosti, obratnosti na tom ihrisku. A pokiaľ si práve ten rýchlostný typ hráča, tak určite treba ísť nie do modelu SKX, ale do modelu Razer. Ten vyzerá takto a taktiež ho nájdeš na Elevene Team Sports. My teda ideme skúšať práve tú SKX-ko a uvidíme, ako to celé dopadne. Takže ostaňte teda naladení. Ja sa vraciam späť, pretože Smilo si tam točí a nechcel som ho rušiť. A zhodneme bundy a poďme na to. Teším sa. Takže urobil som znova ďalší presun. Len pre informáciu, Smilo si to vzadu obúva, skúša prvýkrát a robí si teda to svoje video, ako som hovoril pred chvíľou. Ja som sa presunul práve na tú druhú polku, kde je teda tiež tribúna. Okrem toho, že si tu potrebujem urobiť jeden TikTok, tak rovno ich aj tu obujem. Poviem vám teda svoje prvotné pocity. Následne sa dostaneme tuto na toto ihrisko v Dúbravke a spoločne to teda začneme nejako hodnotiť, skúšať a uvidíme, ako to celé dopadne. Už predtým, keď som mal práve Skechers, ako nemal som nejaké extra výhrady. Ako je tam ešte určite na čom zapracovať, ale to im môžete vidieť na Harry Kaneovi. Hlavnej tvári týchto kopačiek, že ako mu to s týmito kopačkami šlape. Takže je to tu síce ešte mokré, skúsim to nejako vymyslieť. Môžem ísť do módu operandy. Proste do módu testovacieho. Ale mám pocit, že sa postupne oteplilo, takže malo by to byť lepšie. Takže kopačky už mám v rukách, alebo tam tú krabicu, kopačky vyberiem. Fakt tá podrážka vyzerá brutálne, že? Inak ono sa to potom aj tu píše na tých podrážkach, že tak ako vyzerá, teraz nebude vyzerať po pár použitia. Fakt aj po odstranení tých papieríkov ten materiál pôsobí veľmi dobre. Na to, že vonku je taká zima, tak zatiaľ chová sa veľmi dobre. Je tu teda gumičkový systém, nie je tu žiadny jazyk, to znamená, že aj to obopnutie nohy by malo byť bez problémov a dovolím si to riešiť, že 99% z vás práve s týmto modelom nebudú mať absolútne žiadny problém. Určite, ak máš možnosť ich niekde vyskúšať, tak ich vyskúšaj, pretože nie všade sa dajú kúpiť, teda aspoň teraz, keď točím toto video. A aby som stále nemudroval, idem ich rovno aj obuť. Prvý krok je samozrejme dobre tie šnúrky uvoľniť, aby ste videli, že tá gumička krásne povolí. Zo začiatku aj práve počas tejto zimy ten materiál fakt bude pôsobiť tak trošku tvrdšie, takže daj im určitý čas na to, aby sa znova vznikla tá symbióza, ale ja to ako hovorím stále, pri týchto syntetických modeloch je dôležité, aby si noha zvykla na ten model a ten model na tú nohu, takže ak máš možnosť, aspoň po dome si s nimi trochu pobehaj. Čo týka obutia, dovolím si hovoriť, že práve táto ponožková mi možno sedí aj lepšie ako tá Low Edition. Čo veľmi chválim je práve tá ponožka. Sice mám čierne ponožky, ale tá ponožka na tých Skechers sa fakt veľmi dobre prispôsobí tej nohe. Takže dostávam taký istý pocit, ako keď si dávam napríklad tie Superfly, že proste tá kopačka je ako keby súčasť mojej nohy. Dávam si aj druhú. Inak, aby som nezabudol povedať, mám na nohách protišmykové ponožky, takže aj to obutie môže byť trošku komplikovanejšie. Ale ako sami vidíte, tá komplikácia nie je na mieste. Zaťahnem šnúrky, inak keď tak sa zamýšľam, no tie šnúrky by som ani nepotreboval. Dobre, tenisky bokom, rukavice na ruky. A pokúsim sa ísť tak opatrne po tomto, aby som si práve tie chromové prvky hneď na úvod nezničil. To by bola škoda. No, prvotné kroky. Strašne mám rád ten zvuk. A ešte lepšie, keď sú SGčka. Fakt sú veľmi príjemné na nohe. A tu už sa jeden v nich šantí, pozrite sa. Ako sa v nich beha? No, to držia na nohe, samozrejme. Že sú jak Puma Future. Také podobné, no, štýlom, ale vyskúšaj ty, ale hovorím ti, že ten grip tam nie je skoro žiadny. Tako, ale je to mokré. Mokro. No, je mokro, mokro, je mokro, no. Ja som skúšal tú vyhadzovačku a vôbec. Dobre, to sa dal na pätu. Musím uznať, je mokro a je dosť mokro. My sme prišli asi tak hodinu predtým, ako skončil dážď. Tak pocitovo teda, a koľko by si im dal, čo sa týka komfortu? Aspoň mám na nohách, no. Dizajnovo si to hodnotil tak chabo a už začína zase pršať. Hej, zase začína poprchať. Viem, či to počujete. Určite sa lepšie obúvajú ako Nike, proste tie Fly. Takže od 1 do 10. Čo ja viem. Strašne veľa keca, že?
Však jak ty. Chce mi urobiť watch time. Taký basic, proste základ, že nie je to zle a nie je to úplne, že to takéto, že by si mal Gucci tenisky na sebe, hej. Takže dávaj, od 1 do 10. Zatiaľ takých 6,9. 6,9 je málo. Tak to je také, však to je priemer, ty debil. Ako musíme z neho tú negativitu dostať von. Nie, ako komfortne sú podľa mňa super. 8,5 z 10, bez problémov. Ale vieš, možno, že to hovorím preto, lebo je strašná zima, mne mrznú prsty. Jo, musíš sa rozbehať. Dobre, ja si ešte rýchlo tuto musím urobiť jeden TikTok, aby ste mali čo kúkať aj na iných sociálnych sieťach, ako je YouTube, takže ak nemáte odber na mojom Instagramovom profile alebo TikTokovom profile, tak treba tam rýchlo ísť, pretože je to dôležité. A ešte stále veľa zás ten odber tam nedalo, tak dúfam, že sa napravíte. Tak, už sme na trávniku. Už spoločne kráčame. Zatiaľ pocity na umelke geniálne. Fakt veľmi dobre sa prispôsobí tá kopačka nohe. A mám pocit, že fakt, že táto ponožková verzia mi možno sedí o niečo lepšie. Tak vidíte dobre, keď zaduje to svetlo, ako tá predchádzajúca verzia. Takže poďme to otestovať. Smajlo, si pripravený? Kopni mi 11 Team Sports, míček. Wow. Čo som si všimol, je taká vec, že aj napriek tomu, že tam ten grip je, tuto už pomerne spáť celý deň prší, tak to trošku prešmikuje. No, ten tam to ujde. Ale ako ten grip tam cítiť je, len možno najlepšie vypracoval za toho, jak to mám opačne, za toho suchšieho počasia. Posúvame sa ďalej. Mám tu teda Smajla a ideme si skúšať nejaké tie prihrávočky s nimi. Ešte som jeden rozcvičený. Ale zatiaľ pôsobia veľmi dobre. Ja, ako tie prihrávky pod zemi sú super. Či je to priama alebo bokom. Je to v pohode, teraz som skúsil trošku zakrútiť. Ešte to skúsim raz. No daj ešte, ja sa posuniem. Takže ako ten grip aj funguje. Ja si vás posuniem dozadu, pojdeme si dať po výške. Wow. Aj pri tých kopoch tá fixácia tej nohy je geniálna. Pracuj! Tvorcovia hry, obrancovia, brankári. Ideál pre vás. Nehovorím, že pre útočníkov nie, ale určite čo odporúčam, treba ich vyskúšať. Podrážka drží. Tato je dobrá. Musím uznať teraz tú vec. Som sa možno mýlil v úvode s tým gripom. Ten grip tam funguje. Sice, dá sa povedať, skoro mrzne, je mokro, proste tá kopačka sa musí len zahriať. Samozrejme, závisí to aj od typu lopty. Pokiaľ máš nejakú hladkú šmiklavu, tak môže to byť trošku zložitejšie. Začína meniť pohľad na Skechers v tom pozitívnom duchu. Takže, čo sa týka prihrávok, sami ste to mohli vidieť. Žiadny problém, všetko išlo ak má. Fakt, pripomínajú mi stále tie Puma Future. Veľmi príjemná nohe. Ako je to aj tých popisoch, že tá kopačka sa prispôsobí, tak aspoň u mňa sa prispôsobila veľmi dobre. Začínam ich ako mať fakt veľmi rád. Čo sa týka tej strelby a celkovo nahrávok, prihrávok, 9,5 z 10 bez problémov. Ideme vyskúšať strelbu. Dáme on aj crossbarík. Crossbar? Počkaj. Crossbar, hej? No, daj crossbar. Ujdi. Je to tam, na prvý pokus. Pane Bože. Na prvý. No daj znova. Znova? Znova crossbar. Tyčka. Aj, už sme tam, kde sme boli. Pozor. Idem vyskúšať rotáciu na ten pravý horný roh. Idem vyskúšať ten grip. Dobre. Jak sa hovorí okolo tých vinkl, to tam len lieta normálne. Skúšam ďalej tú rotáciu.
94. minúta. Nie je o čom. Ako dosť tu hrá rolu práve tá nízka teplota a ten mokrý terén, mokrá lopta, lebo niekedy to sem tam šmíka, ale čo som sa bál toho gripu na začiatku, tak myslím si, že nie sa čoho báť. Proste tú kopačku zahraješ a funguje to. Ja som ešte zabudol dôležitú vec povedať a možno v úvode som to hovoril, že mám aj protišmiekové ponožky, konkrétne Eleven Team Sports a dá sa povedať, že normálne to tam pasuje jak šarbel na ričku. Nič mi nevadí, všetko je v poriadku, noha je fixovaná. Aj pri tej streľbe je to fakt dobre cítiť, že tú nohu ti tam dobre zafixuje. Nemusíš sa báť, že ti niekde noha uletí. Podrážkovo taktiež znova pripomína mi to Puma Future. Ako som to už hovoril miliónkrát v tomto videu. Je to teda ten typ podrážky, ktorý nie je definovaný ako čisto rýchlostná podrážka, ale skôr obratovo, nazvime to aj záberovou. Je to fakt model, ktorý by som odporúčal práve tým, ktorí preferujú fakt ten komfort na tom ihrisku. Celkovo moje zhodnotenie tohto produktu, ktorý mám na nohách, je dizajnovo, myslím si, že čierno nič nepokazuje, že práve týchto sichravých, tmavých dňoch, čo určite oceníš, aspoň teda na tých prvotných použitiach, je tá podrážka, ktorá vyzerá skvelo. Ja keď som to fakt videl na Smilovi, ako s tým behal, myslím, že wow, že čo to má za kopačky, ale ako už sme to hovorili, sú to chromové prvky. To znamená, že tak ako vyzerá teraz, nebude vyzerať po pár použitiach. Ja sa pozriem, ako vyzerá tá moja aktuálne. Môžem vám ju aj ukázať. Zatiaľ drží dobre. Sme stále na umelej tráve, takže čakal som, že to zodraťu bude o niečo rýchlejšie, ale zatiaľ drží. Možno ma milo prekvapí aj po mesiaci používania. Takže celkovo ja tento produkt hodnotím, dá sa povedať, veľmi vysoko, aj keď je to, no, je to Skechers, hej. Takže ak máš aj ty nejakú cestu okolo obchodu, kde práve tento typ kopačiek je v dispozícii, ako je napríklad v Prahe na Ječnej Eleven Team Sports, určite to vyskúšaj a nič za to nedáš. A určite budem rád, keď mi hodíš dole do komentára, ako si s nimi spokojný. Poprípade píš mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Som tam, som v dispozícii, tak si než vybrať napríklad aj tie kopačky, poprípade nejaké doplnky a iné veci futbalového charakteru, kľudne mi píš na môj Instagramový profil Kopackovo. Som v dispozícii, samozrejme rád pomôžem, poradím. A na dnes je to tak všetko. Toto boli teda Skechers SKX. Díky za dopozeranie a prajem teda pekný deň. Ahoj, čau.